umývam sa a umývam si ruky. What is the difference? Aký je rozdiel? Takže sa versus si. Rozdiel medzi sa a si je, že sa znamená seba. Umývam sa celá. Si znamená špecifické, for myself, pre seba alebo sebe. Umývam sebe ruky, si ruky. Umývam auto, umývam sa a umývam si ruky. Umývam auto, umývam seba a umývam si ruky. Na druhej strane to aj zmení význam. Napríklad volám mame a volám sa Kristína. Učím slovenčinu alebo učím sa slovenčinu? Áno, učím seba slovenčinu. Som múdra. V niektorých prípadoch sa mení význam slovesa. Báť sa, smiať sa, tešiť sa. Ako v rúšti napríklad mrávicia. Kúpim si kávu, myslím si, že sadnem si. Kúpim pre seba tú kávu. Kúpim kávu tebe, kúpim si kávu sebe. Sa a si je vždy na druhej pozícii. To je veľmi dôležité. Kvíz. Vyskúšajte si tento kvíz a stopnite si video teraz, pretože hneď sa zobrazia odpovede. Takže tu sú správne odpovede. Sa vždy znamená seba a si je pre seba. To je pre vás ten najlepší, najpraktickejší rozdiel. Na konci budete mať tabuľku, tak dúfam, že som vám to ľahko vysvetlila.